Vyplaz jazyk. A povedz egg. A povedz... Čo ešte vieš povedať? Koník. A ešte? Vláčik. A ešte? A povedz žiža. A povedz nie. A povedz TV. A povedz please. No, ako povieš please. A povedz ta. A povedz sheep. A povedz car. A povedz TV. A povedz Adam. Povedz pač. A ako veľmi ľubíš mamičku? Nie, prečo? TV? Čo ľúbiš? Koho najviac ľúbiš na svete? Ah, he just said he loves you the most in the whole world. I was like, who do you love the most in the world? And oh, okay, alright. A ľúbiš maminku? A ľúbiš maminku? A ľúbiš dadinka? A ľúbiš Boba? Ľúbiš Boba? A ľúbiš Pača? Áno, he loves Pač. A ľúbiš Starku? Nie. A ľúbiš deda? A ľúbiš traktor? A ľúbiš vláčik Tomáš? A ľúbiš Macka Uška? A ľúbiš Pača? A už nevieš, už sú všetci, nie. Nie, neoblievaj ma. Papa, urob papa. Urob bye bye. Au.